poprosím o stanovisko finančného poradí máme finančnej ekonomickú, či handel kontrolu. Nech sa páči. Finančná ekonomická komisia. Vážený pán primátor, vážené poslankyne, poslanci. Finančno-ekonomická komisia, vzhľadom k tomu, že ide o zmeny, ktoré vlastne sú viac menej vyvolané dotačnými prídelom dotačných prostriedkov, sa s tým zaoberala, doporučuje tieto zmeny a túto zmenu schváliť. Chcel by som povedať, že vzhľadom na ten vývoj podielu na dani z príjmov fyzických osôb zo závislej činnosti. Samozrejme, je to rozhodujúci príjem, ktorý máme a ten podmieňuje to, že či budeme môcť naplniť všetky zámery, ktoré máme v oblasti bežného rozpočtu, ale nielen bežného, ale aj v oblasti kapitálového rozpočtu. Tá situácia sa vyvíja dosť, tak by som povedal, zatiaľ nepriaznivo, aj keď musíme povedať, že keď porovnávame rok 2008, nie je to porovnateľný rok, rok 2008 bol taký, by som povedal, mimoriadne progresívny a úspešný rok, kedy sme dosiahli aj v rámci národného hospodárstva jedny z najpozitívnejších výsledkov. Keď sa pozeráme do rokov 2006-2007, ten príjem v tom mesiaci jún vlastne bol vždy nižší. V roku 2006 to bolo 1 195 000, v roku 2007 981 000, teraz máme tých 1 približne 200 000. Pretože vieme, že je to spôsobené zúčtovaním, tým ročným zúčtovaním tejto dane a tak ďalej, vracaním týchto prémií zamestnaneckých, poskytovaním. A oproti roku 2009, kedy ešte v tom vlastne, dá sa povedať, začiatkom roku sa veľmi neprejavila tá kríza, tak to vlastne teraz sa to v plnej miere prejavilo. My potrebujeme získať mesačne okolo tých 366 000, teda podiel 366 000 eur, aby sme jednoducho ten zatiaľ to časové zaostávanie vyrovnali. Čo si myslím, že je celkom reálne, pretože keď si zoberieme príjmy za mesiace, ktoré vlastne nesúvisia so zúčtovaním tejto dane, to znamená taký január, márec a apríl ešte, tak v priemere február, teda január, február a apríl, tak v priemere sme získali za tieto mesiace 372 000. Keď nabehneme na ten objem okolo tých 370 000, tak v podstate by sme mali tieto dane do konca roka naplniť. Takže budeme veľmi netrpezlivo čakať, aký bude mesiac júl, kedy by sa vlastne už nemali tieto zúčtovacie veci v podieli na tejto dani prejaviť. Takže potom budeme oveľa múdrejší a budeme vedieť, či môžeme ísť v týchto intenciách, lebo keby to bol nejaký zásadný obrat, tak potom by sme museli vstúpiť do výdavkovej časti rozpočtu.